Opäť po roku sme sa v základnej škole Vyhne rozhodli spojiť sily s našimi partnermi a pomôcť prírode. Naša škola organizuje rôzne environmentálne aktivity pravidelne. Projekt 200 tón z lesa von je taká jedna aktivita, do ktorej sa zapájame rôznymi spôsobmi. Čistíme prírodu, napríklad 22. apríla, keď máme Deň Zeme. A dnes sme sa zase takto zišli už druhýkrát v rámci Čistej doliny, aby sme prispeli aj do tohto projektu. Som rád, že sa takáto akcia organizuje a som rád, že sa jej zúčastňuje toľko ľudí, či z Obzenice alebo z Vyhieň. Sú tu dôchodcovia, malé deti, škôlkári, školopovinné deti, turisti, hasiči, rybári, poľovníci, všetci, ktorým záleží na tom, aby naša príroda bola čistá a aby sme mohli lepšie žiť a dýchať lepší vzduch. Tento raz sme sa zamerali na druhú najdlhšiu slovenskú rieku Hron. Organizátor urobil obrovský krok, čo sa týka ochrany prírody a starostlivosti o životné prostredie. Veľká vďaka patrí všetkým ľuďom, ktorí prišli na dnešné podujatie, zapojili sa do tejto aktivity a urobili veľa pre našu krásnu slovenskú prírodu. Máme ďalší kýbel. My sme z Hliníka, reprezentujeme tú základnú školu a cykloturistický krúžok a prišli sme sem, lebo aj splavujeme, moceme sa na bicykloch okolo Hrona a vidíme, aký ten Hron je špinavý, znečistený. Tak sme chceli takto pomôcť aj Hronu, aj životnému prostrediu. Chodievame zbierať alebo čistiť brehy Hrona aj v iných úsekoch, ako my vodáci. Dokonca sa chystáme v lete aj na Ipel. Ale vravím, prekvapilo ma to, že také množstvo ľudí sa dokáže zorganizovať pre takúto dobrú a spoločenskú vec. Množstvo zapojených subjektov a organizácií sa v prípade takéhoto veľkého projektu ukázalo ako veľmi efektívne. Aktivity sa zúčastnilo 233 dobrovoľníkov. Vďaka ich práci je kúsok toku rieky Hron a jej okolie v katastri obce Bzenica čistejšie o 4580 kg odpadu. Myslím si, že naozaj toky nie sú stoky a preto je potrebné opakovane takúto akciu robiť. A som veľmi vďačná za to, že základná škola je hlavný organizátor, pretože ako minulý rok, aj tento rok, skvelé, úplne úžasne zorganizované a samozrejme efektívne. Benefit celej tejto akcie je aj to, že sa tu upevňujú sociálne väzby. To je veľmi dôležité, pretože sa stretávajú občania, stretávajú sa mládež, deti, edukuje sa, sú tu celé rodiny, takže je to nádherná akcia a ja verím tomu, že bude opakovane každý rok.